Takže dobrý deň, hlasíme sa vám z Telerána. Práve nám tu hrá Super Mario, alebo vzadu Marek draví Super Mario, takže... Ale on má chlpaté nohy, to je dnešná téma, ktorú budeme rozoberať. Asi každý chlap na svete má chlpaté nohy, lenže poznám jedného chlapca, ktorý nemá. Gary Garčar. Ten si nohy holí pravidelne. Takže musíte to pochopiť, niektorí chlapci sú proste, neviem ako to mám povedať. Justin Bieber. Áno, presne tak, Justin Bieber, ďakujem za doplnenie, Pálko. Takže dnešná téma je chlpaté nohy. Aj ženy majú niektoré chlpaté nohy, napríklad taký Hegel. To je jedna taká kurva, ktorá má chlpaté nohy, a keby má nohy ešte aj fúzy má. No takže, Pálko, povedz nám niečo, kto k tým chlpatým nohám máš aj chlpaté ty? Jasne, však ja mám chlpaté nohy, ja si ich neholím. A žiletky, ty kokot. To je celé pravda, ale žena, keď si oholí nohy, však tie žiletky normálne, že nefungujú. To... rýžový kartáž by na to trebalo do piče. No to poznám, lebo moja mama, keď si holí nohy, tak celá je tupá žiletka. A keď jej prejdeš tak jemnúčko po nohe, tak to je ako dá sa to povedať, že je to ako ješko, pichá to, lebo to je vlastne nabrúsené. Marek, čo ten Super Mario, čo? Prešiel si niečo? Prešiel som prvý level, teraz idem na druhý. No dobre teda, no. Takže Marek tu dohral Super Maria a všetci majú chlpaté nohy. Našiel som tu nejaký perník, ale sú v ňom chlpky, takže nechám si ho na potom. No takže za chvíľku si idem oholiť aj ja nohy, lebo už ma to tam nejako škrábe a chcem byť ako Justin Bieber. On je môj idol, lebo on nemá ani jeden chlpok na sebe, on sa dokáže starať o seba, on má make-up na sebe, všetko. Jeho dokážu ho tak spraviť, no normálne, že idem za herca, alebo za speváka, alebo také niečo. No, takže budeme už končiť z Telerána a zvoní mi práve telefón, môžete to počuť kľudne, takže dovidenia, dovi. Takže dobrý deň, hlasíme sa vám z Telerána. Práve nám tu hrá Super Mario, alebo vzadu Marek draví Super Mario, takže... Ale on má chlpaté nohy, to je dnešná téma, ktorú budeme rozoberať. Asi každý chlap na svete má chlpaté nohy, lenže poznám jedného chlapca, ktorý nemá. Gary Garčar. Ten si nohy holí pravidelne. Takže musíte to pochopiť, niektorí chlapci sú proste, neviem ako to mám povedať. Justin Bieber. Áno, presne tak, Justin Bieber, ďakujem za doplnenie, Pálko. Takže dnešná téma je chlpaté nohy. Aj ženy majú niektoré chlpaté nohy, napríklad taký Hegel. To je jedna taká kurva, ktorá má chlpaté nohy, a keby má nohy ešte aj fúzy má. No takže, Pálko, povedz nám niečo, kto k tým chlpatým nohám máš aj chlpaté ty? Jasne, však ja mám chlpaté nohy, ja si ich neholím. A žiletky, ty kokot. To je celé pravda, ale žena, keď si oholí nohy, však tie žiletky normálne, že nefungujú. To... rýžový kartáž by na to trebalo do piče. No to poznám, lebo moja mama, keď si holí nohy, tak celá je tupá žiletka. A keď jej prejdeš tak jemnúčko po nohe, tak to je ako dá sa to povedať, že je to ako ješko, pichá to, lebo to je vlastne nabrúsené. Marek, čo ten Super Mario, čo? Prešiel si niečo? Prešiel som prvý level, teraz idem na druhý. No dobre teda, no. Takže Marek tu dohral Super Maria a všetci majú chlpaté nohy. Našiel som tu nejaký perník, ale sú v ňom chlpky, takže nechám si ho na potom. No takže za chvíľku si idem oholiť aj ja nohy, lebo už ma to tam nejako škrábe a chcem byť ako Justin Bieber. On je môj idol, lebo on nemá ani jeden chlpok na sebe, on sa dokáže starať o seba, on má make-up na sebe, všetko. Jeho dokážu ho tak spraviť, no normálne, že idem za herca, alebo za speváka, alebo také niečo. No, takže budeme už končiť z Telerána a zvoní mi práve telefón, môžete to počuť kľudne, takže dovidenia, dovi.